Snaby nauča ja chrániť ju. Hej! Hore ruky, dole gate a dole gate. Ideme na to. Zosrám si samozrejme, prosím vás. Nikto sa potrebuje vysmiekať. Here we go. Krásny je. Sme tu pre vás ako tu, lebo máme radi prírodu. Tak nastav sa na zelenú a bordelu daj červenú. Ho, si verovať, s nami poď. Všetko možno nájde zelený bod. Papier, plastic, skot a go. Let's go a naučite táto show. Tie svedčí mimo koša dúfaj zlé. Vy keď to vidím, poviem jaj, môj plec. Tak upraví, yeah, presne tak ako treba. 4 jednoduché farby, to nie je žiadna vera. Všetci, dobre všetci, je tu ego tour. Vidím strašne veľa rúk, ruky hore, je to ego. Ruky tak, jasné. Nemaj na staráme prírodu, s nami nauč. A skúsime dverí uklača. Dobre všetci, je tu ego tour. Úplne do rytmu, ruky hore, je to ego. Nemaj na staráme prírodu, s nami nauč. Ešte raz, hej! Dobre všetci, je tu ego tour. Áno! Ruky hore, je to ego. Nemaj na staráme prírodu, s nami nauč a chrániť ju. Milión. Jak vieš? To ako vieš? Ale v podstate je to pravda, lebo americkí vedci zistili, že ľudia veria všetkému, čo zistia americkí vedci. Poprvé. Aj dokonca ľudia veria, čo Google píše, ne? Áno. Vygooglujeme to. Vygooglujeme. Keď si dáte, že Chuck Norris do Google, tak Google vám napíše, že nie vyhľadáte Chuck Norris. Chuck Norris si nájde vás. Pozor. Takže, sklo je krásny To sa smeje. Hore ruku, to sa tak smeje pekne. Super. A včera som ešte počul dobre, že Chuck Norris si nechal nastreliť vlasy brokovnicou. Vieš? Super, že? No. Tak, priatelia, ale sklo je úžasný materiál, pretože je 100% recyklovateľné. Znamená, že keď takúto fľašu šľahnete do tej pece, tak z nej vyleze zase toľko skla, že z neho môžete... Starý, počkaj. Môžete vyrobiť takú istú fľašu. Ale keď ho hodíte do prírody, tak ako váš spolužiak múdro poznamenal, sklo sa nikdy v prírode nerozpadne samo od seba. Nikdy. Nikdy. A to som vám chcel povedať, môžeme ísť na túto krútku. OK. Druhá tu na pucle. Máme 9 z týchto kusov a musíme dať dokopy ten zelený bod. Tak pozriem sa, toto ide tu, ja ti pomôžem s prvým. Úplne to tam ide. Aha, to tam nejde. Na to, že si to skladal už asi 50 krát. Asi takto, ne? No, vidíš. Tak, dobre? Tak aj ja ti pomôžem s prvým. Prosím? Dobre. Kúkať sa môže. Kam chce sa kúkať? Kúkuk. Jasne, môže sa pozerať na ten znak. Jasne. Alebo aj na Martina, lebo je úplne najkrajší chlapec na Slovensko. Tak teraz to vyzerá úplne super. Vyzerá na niekoho, koho poznáme veľmi dobre. Ideme. Tak, Nes a Renátka. Renátka nemám. Renátka. Auf die Plätze. Fertig. Že či ste hotoví. A môžete pozbudzovať. Trieda, Nes. OK, začínajte dávať. Môžete dávať. Poď. Pomaličky a múdro. Kam to patrí? Myslíš si? Dobre. A keď to je zlé, tak to musíš takto vybrať, dobre? Je to dobre? Asi. Tak, Martin, kde máš ten zelený bod? Máš to tu niekde? Aha, tu nie je. Nes? Tu dám. Veľmi za mňa položím tu na zem a môžem sa pozerať Nes na zemi, kam idete. Dobre? Si niekedy robil nejaký prcle už? Ešte nikdy v živote, dobre. Pozri sa, Renča to dala. Nes. Toto je veľmi zaujímavý zelený bod. Čo povieme na toto? Neviem. Nevieš.
Ja tiež ináč neviem, čo by som na to povedal. Ale je to páv. Môže to byť. Artistický rozum, Manes. Áno, presne tak, to je podľa mňa Pablo Picasso. Zelený bod. Zelený bod podľa Pabla Picasso. Zatlieskajme! Zatlieskajme za Nes. Za to skúsil. Ale u nás nikto neodíde na prázdno, ani Pablo Picasso, Serecký. Ty dostaneš tričko na originál, ne. Tričko vyhráva. Lebo Pablo Picasso chodil do polpása. A ty vyhrávaš odznak, čo si dáš na kabát, dobre? Dobre. Veľký potlesk pre Nes a... Renátka. Minimálne ten odpad separujeme. Mňa najviac asi vie naštvať, keď idem po Tatrách alebo idem po prírode a sú tam popri ceste pohádzané takéto plechovky. Dávno, keď som bol mladý, sme išli po Tatrách a som presne Poliaka takéhoto chytil, tak sme sa skoro pobili kvôli tomu. Takže to by si každý podľa mňa zaslúžil za ucho, kto tak voľne do prírody hodí len tak plechovku alebo hocičo iné. Ekológiu vnímam veľmi intenzívne. Ja periem iba s ekoprostriedkami, separujem odpad. Čo sa týka... Učíte sa repovať? Neučíte na hudobnú. Martin, čo učíte? Angličtinu. That's very good. Do you understand English? Anybody? Hands up. Yeah, you understand? You're good. That's very good. We can do Echo Tour in English. Like the Echo English Tour. I don't speak English. Dobre, ale dnes povedal, že rapuje. Áno? Áno. Ty si veľmi pozitívny človek. Separujte, bla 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 bla. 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 Prechádzam sa po lese, lebo je krásny deň. Zrazu ju tam vidím a je to ako zlý sen. Pod stromom tam leží igelita plastová. Petrolita počul sa veľmi zle zachoval. Mám taký plán, do koša ju dám. Mám taký plán, do koša ju dám. Patrí do žltej nádoby, občas sa dá recyklovať. Patrí do žltej nádoby, občas sa dá recyklovať. Separujte, bla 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 bla. Separujte, bla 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 bla. Igelitky fľaše všade okolo nás. Prírodu nám stále špiní odporný hlas. Keď ho ale zrecykluješ, dá sa použiť. Daj ho do žltého koša, budeš lepšie žiť. Mám taký plán, do koša ju dám. Mám taký plán, do koša ju dám. Patrí do žltej nádoby, občas sa dá recyklovať. Patrí do žltej nádoby, občas sa dá recyklovať. Separujte, bla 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 bla. Ešte šesťkrát. Separujte, bla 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 bla. Separujte, bla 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 bla. Poďte vy. Separujte, bla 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 bla. Super. Separujte, bla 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 bla. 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 Juchu, to je všetko, môžete zapísať. Dobre, ďakujeme, stačí. Čo máme robiť? Červený čo? Kovy, dobre. Starý, ty A pôjdeš. modrého? Pavie. To je dobré. Ani pamätáš? Oni vedia... Pamätáš si to? Hej? Hej. Normálne, Tak. akože... Papier, kov, plast.
Sklo. Dobre, ideme na to. Môžete 10 bodov vyhrať a dokonca aj separujte tú krabicu tam. Ty si jednotkárkári, že? Vidno. Ideme na to. Máme aj k tomu hudbu, aby sme trošku tam pozbudili Kristínku. A počkajte, ideme na to! Poďte. Super. Kam patrí čo? Kam patrí Tetra Pak? Super. Myslím, že Tetra Pak patrí do papier. Super. A krabicu. Super, máme. Kristína, high five. Daj jednotku, ne však. Pán riaditeľ, poď jaha. Fotku? Aha. Lebo pán riaditeľ nemôže? Pán riaditeľ filmuje alebo fočí? Filmuje. Filmuje, dobre. Tak zaujímavé. Ahoj, pán riaditeľ. Ahoj, pán riaditeľ. Super. Ahoj, Sereď. Zdravíme vás. Dobre. Kristína, my to máme. Aha. Tak, ideme sa pozrieť na to. Vyzeráš Starší, ja viem. áno. Trošku taký bradatý, ale nevadí. Dobre. Ideme sa pozrieť na to. Kristína, dobre si separovala ten papier. Aj my. Dobre. Pozri sa. Dáme to. Tak, tu na ďalší papier, tu na je toaletný papier. Počkaj, to je akože... Ty sa zmizol, my sme mali celú rolku. Všetko je OK, hej? Ja ne. Martin, Ale bábi, no tak akože... majú nejaký bowel syndrome? Bowel syndrome? Bowel syndrome, áno, nejaký bowel I don't syndrome. know what... Okay. Bowel is inside. Okay. Toaletný papier z papiera, presne tak. Ideme ďalej. Aha, Tetra Pak. Pani učiteľka, čo je bowel syndrome? Bowel syndrome. Neviete, že? To je... Lebo to nie je po anglicky, ty. Vygooglíme to. Však ona vie celú angličtinu, ona to učí. Musí vedieť, čo je bowel syndrome. To není po anglicky, povedz niečo po anglicky. Máme bowels, ale neviem, čo to je po slovensky. To není pravda. Ideme ďalej. Tetra Pak, sem nepovedal k tomu Martin, taký zaujímavý, čo to je, papier. Dobre. A kde to bolo? Papieri. Dobre. Toto je taký materiál, poviem, že si to dala správne a vďaka Ministerstvu životného prostredia, čo podporuje náš celý projekt, mi dal také fakty, že Tetra Pak môže ísť do papiera, do kov a do plast, lebo existujú v tomto rôzne fólie, ako plastová fólia, kovová fólia a papierová fólia. Dokonca v Trenčanských Čeplicách je kontejner oranžový, tam idú v Tetra Pak. V Bratislave sú podľa mňa do žltého sa to dáva. A tu na 10 dávajú Tetra Paky u vás? Do modrého? Alebo? Modrého, že? OK, tak v Serede idú do modrého. Aj do modrého. Tak. A keď netrafíte... Tak dáš to inak. Dobre, ideme ďalej. Kov, výborne. Ďalšie 2 body. Jasné. To bol rýchlejší. Ona bola rýchlejšia, že? Áno. A igelitka, alebo pre učiteľky angličtiny igelitka. It's a plastic bag, Martin. Plastic bag or igelitka. Igelitka, to je... Takže keď mítneme takúto igelitku on the street, tak ju prosím pick up and put it in the right container. Do žltého. Yeah. Yellow container. Yellow container, please. Yes, dobre. Pick up the igelitka, put it in the yellow container then. Yeah? Igelitka. Thank you. Igelitka, som úplne nové slovo vymyslel. Igelitka. You don't know the word? Igelitka? I know it now. Dobre, a posledné sklo, to si zase tiež dobre dala. Výborne. Výborne, Kristína. U nás každý vyhráva, ale tá najrýchlejšia vyhráva, ona ží tú väčšiu cenu, tak dosaď tiež originálny z EcoTuo tričko, čo podpíšeme, bude autogramy Jáda, keď skončíme, môžete používať ako pyžamu, ako... V prípade nočnú košelu. Alebo nie. Alebo na riady. Ty máš odznak, čo si môžeš dať tu na a budeš už vedieť, kam všetko patrí, ale všade ste to dali dobre, tak veľký potlesk, Kristína a Hanna. Paráda. Dobre, ideme sa pozrieť. Tak nič robiť, len sa postav. Postavíš sa. Výborne, prosím vás, tí, čo sedíte na tejto strane od Kristínky, keď spravím touto rukou takto, tak čo najhlasnejšie zakričte hej. Počkajte. Hej! Vy máte hlasy. Valibúci, dobre, táto ľavá strana. Hej! Výborne, a teraz si to skúsime naozaj zakričať. Ďakujem. Lebo to bolo ako z pomocnej školy, skúsime to ešte raz. No výborne, však máte voľno, nemusíme sa učiť. A môžete kričať. Môžeme kričať. No. Výborne, toto je kričať sa, celý čas. No.
nami recykluje. Poznáme to. Tak, here we go. Keď chceš zdravú planetu, tak musíš recyklovať. Papier, sklo, aj plastik, niekde zas a znova. Nemôžeš to okolo seba len tak rozhadzovať, lebo nebude to po tebe nikto upravovať. Najdražšie, skvelý zo všetkých materiálov to najdražšie. Keď chceš mať čestné, to zdraví, sklo je najlepšie. Zachovať ti chuť a voňu a sklo je najlepšie. Sklo je najdražšie. Poď si právo, priber si sklo. To je ono, hej, super sklo. Tak poď si právo, recykluj ho. Naše sklo, hej, to je sklo. Chyť od nášho do zeleného koša a už je to. S nami recykluj. S nami recykluj. S nami recykluj. S nami recykluj. Tak poď s nami. S nami recykluj. Tak poď s nami. S nami recykluj. Yeah. Yeah. Wow. Krásne. Aj som sa spotil trošku. A kde? Kde? Ukážem ti potom. Pod pazuchou. Tak som sa trošku vypažil. Pazucha je iná strašné slovo, že? Uvedomili ste si to niekedy? Že pazucha. To je také... Ako pavúk. Nie, pazucha a pavúk nemajú moc spoločného, ale pazucha je dosť zlé. To. Pazucha je také nepekné slovo. Nevadí, my sme tu kvôli niečomu úplne inému. Kvôli, že chceme šetriť. Tam sme došli. Viac menej už vieme, ak máme separovať. Áno. Tak toto je od taká, áno, presne tak, odtiaľ. Ale keď to kúpite odtiaľ, môžete dostať zadarmo naspäť novú. Pokazíte toto a dostanete zadarmo novú. Tak raz to kúpite a máte už do života tašky. Tašky do života. Ale ekologické, a dobre. Tak, ale my tieto tašky nekupujeme a dokonca Tina kupuje takéto tašky. Tina. A Nela Pocisková. Áno, a Tina má teraz druhé babatko a ona ich nosí v tomto na prechádzku. No pozrieme sa, čo Tina nám povedala, že Nela a ešte koho to mám, Tommy Popovič a Celeste Buckingham. Čo oni robia, aby táto krajina bola krajšia a zelenejšia? Keď vynášam plastové fľaše, tak ich hádžem do nádob s plastovými fľašami alebo noviny hádžem do papierových kontajnerov, sklo do kontajnerov, kam patrí sklo. A každý rôzne tie farby kontajnerov. Snažím sa aj smeti rozdeliť tak, ako majú byť, že plasty. Dodáva pozor. Všetci. Výborne. Tak, vyberieme dvoch vyvolených. Hani, to už Hani už si bola. Už akože Aj Kristína bola. No, aj nás, aj Nes už bol. Nescafé už bol. Aj Zajtra kafe. Aj Zajtra kafe. Poďme nači, no, hente dve bublinky, keby sme zobrali. Zoberieme bublinky, dobre. No, poďte. Ej, they're twins. To vy ste dvojičky? To sú dvoječky, hej? No, paráda. Z jedného vajíčka. Ja by som to nejako nerozoberal ďalej, Tomas. Vieme, ako ten bocian nosí tie deti. Bocian, hej? Áno, bocian. Ideme na to. To sú nové dvojičky. Wow! To je super. High five. To je... Čau, stará. Yeah! Ako sa voláš? Ema. Ema? A ty budeš Eva. Áno, presne tak. Ema a Ela. Nie, High five. Eva či Ela? E-V-A. Eva. E-V-A čo? E-V-A. E-V-A čo? Eva. No, však povedz Eva. Eva. A to je Ema. Ema. Eva a Ema, dobre. Tak, vy ste dávali pozor? Snad hej. Snažili sa. A čo bolo medzi to dávanie pozor a snažiť sa? Čo si tam robila? Podobajú sa. Som na to celkom sa podobajú.
Ani ne. Ani ne, že? Ne. Poďme bližšie a ideme začínať náš známy ekokvíz. Ja si to pamätám, nie aj tak. Pamätáš si všetky otázky? Áno, jasné. Určite. Áno, počkaj. My nebudeme pomáhať. Poďte do stredu. Lebo vy ste šikovné. Tu je taký červený bod na zem. Poďme trošku naspäť, aj ty. A otočíme sa dopredu. Tak. Dobre. Aj. Úplne Mišo ticho potrebujeme. Prosím vás, keď tu je nejaký Mišo, nech si to nebere osobne. Áno. To nie je, že Mišo, buď ticho. Nie, ale ja chcem povedať, že aby boli tak ticho ako myši. Ako myšky, áno. Buďte ticho ako Mišo myšky. ticho. Po prípade aj nie. Takže, prvá otázka. Priatelia. Vieš správnu odpoveď? Nie. Ťažko sa nesprávna odpoveď nepoložila. No. Ideme na to. Takže, prvá otázka. 5-členná rodina. Koľko spraví odpadu za jeden týždeň? 5-členná. Áno. A tá som ráda aj tá Andulka, čo si spomínal? Jasne. Andulka je súčasť 5 členov rodiny. To je tá 5. člen. Takže máme budúcu pani moderátorku. A máme to nafilmované, tak vás riaditeľ to pekne postrihá potom. No, počkaj, tak sme si povedali, že jeden človek za jeden deň robí koľko kil odpadu? Koľko kil odpadu? Nemusíš to po mne opakovať, stačí, keď mi povieš správnu odpoveď. Dobre. Jeden človek za jeden deň. Jeden človek za jeden deň? Áno. Čo sme ukázali na začiatok, keď sme začínali, že sakre tu naliečili. 1 kilo. Výborne. 1 kilo. Dobre, to nie je správna odpoveď ešte na kvízovú otázku. Dobre. Takže 5-členná rodina spraví koľko kilo odpadu za jeden deň? 5 potom. Ale počúvaj, Andulka, keď akože je, tak ona spraví menej odpadu, jak normálny človek. Jak ješ? Ty už si videla si Tomasovú Andulku? Keď pôjdeš na web stránku ecotour.sk, uvidíš Andulku. A Andulka je taký veľký vták, hej? Tomás má veľkú Andulku. Doma v klietke. Áno, v klietke. Áno, to je z Afriky príde ten papagaj a je taký veľký. Je mal aj 2 čívavy. Aby som vám povedal pravdu, on naučil pštrosa lietať a teraz ho volá, že Andulka. Áno. Martin ma naučil Andulku, tak som... Krotiteľ vtákov. Krotiteľ vtákov. Tak. Krotiteľ vtákov. Môj manažer to počuje tam. Dobre. Krotiteľ vtákov. Dobre, takže prvá otázka bola, že koľko spraví tá 5-členná rodina? Plus Andulka. Plus Andulka. Nie, bez Andulky. Normálne 5-členná rodina. Otec, mama a 3 súrodenci. Vieš? Dobre. Dohoda? Áno, dobre. Dobre, dohoda. Koľko spraví odpadu za týždeň? 5, nie? Čo 5? Však keď je 5-členná rodina za jeden... 35. No výborne. Nauč to sestru potom doma. Dobre, doučuj to. OK, 1-0 pre Eva. Yes. Áno. Ideme ďalej. Dobre. Deti naše. Koľko rokov sa v prírode rozpadáva žuvačka? Koľko? 5. Eva povedala to dobre zase 5 rokov. 1-1. Nie, je 2-0. Áno? Áno. No ja si tiež myslím, že Eva to povedala. Dobre, tak 1-1. 1-1. Dobre. Prekvapujúce, čo? No. Koľko rokov sa v prírode rozpadáva plechovka? Plechovka. Yes. Takže? Koľko rokov sa v prírode rozpadáva plechovka? 5 rokov. Vác. To bola žuvačka. Dobre. Dobre. Pamätáš sa, keď my sme držali, ja som držal tú plechovku, nie, Martin držal plechovku, ja som držal ten Plastovú. Koľko rokov sme tam povedali, že koľko tá plechovka potrebuje? 100? No, Povieme, 20 až 100. 20 a 100 rokov. 200, no... Presne tak, áno, už sa pamätáš, tak si dávala pozor, to som rád. No, dobre. Čoho znakom je zelený bod? Zelený bod že je to tá... že je to z tej
Gratululácia. Áno, 2-2. 2-2. Nie, 3-2. Lebo ona už jeden bod mala. Áno, že mám pravdu. Počuješ, Martin? Ako to môže byť 3-2, keď sme na 4. otázke? Sme na 4. Áno. Prvá bola Andulka, to bola kilo odpad. Druhá... Áno, pštroš. Druhá bola žuvačka. Tretia bola... Plechovka. Aha. 4. bol zelený bod. Čo mi hovoríš tu? 2-2. 2-2, však ti hovorím. Dodá. Ver mi. No, do akej farby kontajnera, vieš čo sme tu triedili? Čo si hovoril, že oranžovú. No, Dobre. tak do akej farby kontajnera patrí kov? Kov. To je krása. Toto je super. Áno, kov. Jedinečné. Kov. Dobre. Farbu, nie kov. Ja, dobre. Kam hádzala Hanka plechovky? Červená. Kto povedal? Eva. Hallöchen, Eva. Wie geht es dir? Kannst du auch Deutsch ein bisschen? Yeah. Ja. Du sprichst Deutsch. Nie, povedala. Ah, oder Englisch. Verstehst du Englisch? Yeah. Oh, how much English can you speak? Just a bit. Just a little bit. Just a little bit. Máte, ideme ďalej. Koľko je? 3-2, ne? 3-2. Dobre. No. Ty máš 3, neboj sa. No. Však máš 3. Ale 3 body máš, nie 3. 3 body máš, neboj sa. 3-2 pre teba, Eva. Ideme ďalej. Podľa mňa by sme to mali urýchliť. Toto je posledná otázka. Koľko litrov vody potrebujeme na jedno spláchnutie? Spláchnutie? 7. Ona to povedala dobre. 3-3. Ale musíme ešte bonus otázku dať, lebo... Prečo? Lebo čo? Však oni sú jedna, vieš? Jedna, aha. Jasne, to stačí aj všetko v jednom. No, oni si to vymenia potom. Jasne, dobre. 3-3. Dobre, 3-3. Zatlieskajme. Zatlieskame. Dostanete ale prvé. Originál certifikát. Mena bola, že Eva. A Ema. A Ema. Ja som jedným, iba jedno. Jedno, a ty? Jedno také, to je babece, jedno má. Ideme robiť také... Ideme robiť fotku. Takú selfie urobíme, dobre? Pila si už kávu niekedy? Nie? Vyzeráš tak, že si už pila veľa kávy dneska. Urobíme fotku, Martin. Ty si ze Serede a hovoríš, že veľa? Ty dávaš mekče na L? Aj ty mekčíš? A vy ste zo Serede? To je divné. Chlieb, pole, ale, certifikát. Áno, dobre. Tak to vy ste prvé Serečanky, čo mekčia. Prosím, nemáš za čo. Tam je, tu je foťák, urobíme taký selfie a hodíme to na našu Ecotour Facebook stránku. Polož si čapičku zelenú. To ide na hlavu, ďakujem ti. Ďakujem. Ja by som si to dal... Akú stranu, tu alebo tu? Na plece. Otočíme sa. Otočíme sa, prosím vás, aj vás chceme na fotke. Tak, otočíme sa, tak, a urobíme taký selfie. No chcete byť upravte sa, dievčatá, prosím. A odznak môžete aj spoločne si deliť, dobre? Na place sa. A podpíšeme potom za Kubu autogram Jada, hej? Ďakujem, veľký potles ešte raz pre Emma a Eva. Čapku nezabudni. Zvlášť zelenú čapku. Tak, tu na naša Ecotour.sk Facebook. Keď máte Facebook, určite sa separovať. Aha, tu na niekto príde hor. To sú tie svadobné kytice, to budeme hádzať. Svadobné kytice? Čaute, babi. Ahojte. Chcete niečo povedať? Toto je také naše poďakovanie pre vás za to, že ste nás spravili taký pekný koncert. Ježiš, to je krásne. Jej, ďakujem, pusíku ti dám. To nás
Pusiky. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem pekne. To sú zo sereďe kvečiny? Asi. Serecké kvety, to je pekné. Ďakujem veľmi pekne. Úžasné. Ďakujem. To si veľmi vážime. Sa odfotíme vzadu. S tým, áno. Aha, a chcete ešte niečo? Aha, jasné. Aha. Ajoj. Máme to. Výborne. Chceme robiť pre celý náš život. Dobre? Tak ďakujeme, prajeme vám krásny deň, ešte posledný krát. Toto je Eko Tour. A toto bol Eko Tour. Ideme na to, Mati. Ideme. Ešte ne? Nie. Á, to je ten intro, ne? 5, 6, 7, 8. Poďme všetci, je tu Eko Tour. Ruky hore, nech je Eko. Môžu sa postaviť. Nemaj na saláme prírodu. S nami nauč sa, jak chrániť ju. Poďme všetci, je tu Eko Tour. Ruky hore, nech je Eko Tour. Nemaj na saláme prírodu. S nami nauč sa, jak chrániť ju. Hore ruky! Ďakujeme! Čo? Tak ideme, ne? Here we go! Martin Mađej in the house. Here we go! Sme tu pre vás Eko Tour, lebo máme rádi prírodu. Tak nalaď sa na zelenú a bordelu daj červenú. Separová, s nami poď, všetko, čo nájdeš, zelený bod. Papier, plastik, sklo a gol. Bez slova naučite táto show. Keď sme si mimo koša šúfak zber. Vždy keď to vidím, poviem ja je tvoj ble. Tak upratí, yeah, presne tak ako treba. 4 jednoduché farby, to nie je žiadna veda. Všetci, poďme všetci, je tu Eko Tour. Ruky hore, nech je Eko Tour. Nemaj na saláme prírodu. Tak, s nami nauč sa, jak chrániť ju. Všetci, poďme všetci, je tu Eko Tour. Ruky hore, nech je Eko Tour. Nemaj na saláme prírodu. S nami nauč sa, jak chrániť. Ešte raz, ne? Poďme všetci, je tu Eko Tour. Ruky hore, nech je Eko Tour. Nemaj na saláme prírodu. S nami nauč sa,